Obyvatelia Zámockej ulice v Starej Ľubovni sa konečne dočkajú. Kraj sa pustil do opravy cesty v smere na hrad. Ide o frekventovaný úsek, ktorý využívajú miestni aj turisti. To je dobré, že sa prerába cesta na Ľubovňanský hrad, lebo bola veľmi zlá a chodí tu veľmi veľa turistov. A je to v poriadku, že to opravujú, si myslím. Teším sa z toho, pretože už mala určité svoje chyby. A tak trošku výtolky, sem tam kanál, sem tam výtolk, sem a tak, no predsa aj pre to auto je to lepšie, takže ja sa teším. Bude to taká tichšia cesta, viete, nový asfalt. Už je to na čase, lebo odkedy tu bývame, to je katastrofálne. Obnova cesty sa už začala, ide o vyše 1,5 kilometrový úsek. Ten je aktuálne vyfrezovaný a cestári začínajú s asfaltom. Súčasťou opravy aj výmena obrubníkov. Premena ulice bude stáť takmer 230 000 eur. Už keby to bolo hotové, lebo tak teraz je to také tuto vyfrezované, no tak musíme ísť tak opatrnejšie, aby sme si tie auta nezničili. A trošku je to cesto, že by dali, že bola 50, nie 100. Lebo tak chodia ľudia tu na autách. To je jedno, kto ide. No, a i to sa mi nepáči, že na tých štvorkolkách behajú po poli kadiaľ tadiaľ. A nočnú hodinu to je tu premávka, jak na hlavnej ceste. V tejto lokalite plánuje investície aj mesto. Opravovať sa budú aj chodníky, no nevie sa kedy. Najprv musia preložiť elektrické vedenie a odstrániť stĺpy. Po ukončení týchto plánovaných prác môže mesto pristúpiť odkladanej rekonštrukcii chodníka. Najhoršie je tu chodník, že sa pozrite dookola. Po chodníku sa vôbec chodiť nedá. Tak je neupravený a nie jeden rok, ale však to je už 30 rokov. Ja by som privítal aj chodník, keby spravili, lebo je v takomto stave, akom je. Katastrofálne, a je to predsa cesta na hrad, viete, ako no, pre turistov. Chodníky však sú rozbité, však to už roky sú také, už vraj boli na to peniaze a stále to nie je spravené, tak neviem, keď to bude spravené, to tie chodníky, lebo to. My v zime máme tu veľký problém po tej ceste ísť. Chodníky nie sú odmetené, kto si doma zrobí, to zrobí, ale je to katastrofálne.